Poznám ťa od no, je to možné, neviem. Ale asi nemáš odkiaľ, lebo nechodím ani von moc. Odkiaľ si z Pezinka? Slopadlo. Pekné. Chcem niečo zabávať? Ďakujem. Športuješ? Bola som teraz cvičiť a mám takú svalovicu, že dneska je to prvý deň, čo som sa konečne dokázala postaviť normálne z postele. Doteraz som, že ledva existovala na tej posteli. Skade si z Pezinka? Ja neviem, aký to je mesiac. Ďakujem. Ďakujem za ručičku. Si jednotkárka. No, čo mám robiť? Som bola na dovolenke v Chorvátsku, som bola 2-krát. No, smola. A kde? No, prv som bola pri Trogire, tam keď horelo, a potom som bola v Biograde. Zase si to, ja som tu furt. Jaký Jerguš. No, netrklo ma to. Som sa započula trošku. Však je ty tam bol, tak si to mohol napísať. Odkiaľ si z Pezinka? No. Čak, pamätám si. Viem to nakresliť minimálne. Chytáš ryby? No. A veľká rybárka. A do kuchyne. Už je navarené, už nejdem dneska, až večer. Tam som mala ísť, ale nakoniec sme šli do Trogiru. Áno. Viem, presne tak to povedal. Ideš na greb? Nejdem. Nejdem tento rok na greb. Ďakujem. Nie som teraz v Pezinku. Aktuálne sa nachádzam že v Trenčine. Nebola som. Mala som autoškolu. Všetky dni. Trenčinom to, no. A celkom dobre tu je, akože tak pekne, príjemne. Koľko mi je? 18. Ešte pár dní. Ja už to odpočítala normálne ako hodiny. Ďakujem za ručičku. No. Instagram mám úplne rovnaký, ako mám TikTok, Durovicová s 2 na konci. Ja by som vám to niekdy pripla, ale nemám bohužiaľ kde, lebo toto je na minútu. Dá sa to sem, že na minútu pripnú. Keď je 19. Koľko toho je dnes? Dneska je 11? Tak za 6 dní. Kde si dneska bola? Ja mám to vôbec stále. Dneska som bola pri včelách.